Dôležitou súčasťou rodinného domu sú nielen okná, ale aj dvere. Ak uvažujete nad bezpečnostnými dverami a neviete, ako si ich správne vybrať, tak na všetky tieto naše otázky nám zodpovie pán Lajcha. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže skôr, ako by sme teda poradili našim divákom, na čo všetko je potrebné prihliadať pri výbere bezpečnostných dverí, by sme si mohli nejak v skratke teda objasniť ten pojem bezpečnostné dvere. Bezpečnostné dvere sú samozrejme výrobkom, ktorý slúži na to, aby zabránil vstupu nepovolených osôb do chráneného priestoru. Dverí samozrejme môže byť viacero typov. Používame dvere či už do bytových jednotiek alebo do rodinných domov. Tam sa tá situácia trošku líši. Samozrejme v bytovom dome nám stačí vlastne klasické bezpečnostné dverné krídlo, tak ako vlastne vidíte tu, že oceľové platne, oceľový rám, oceľové výstuhy, všetko zváraná konštrukcia, veľmi pevná, masívna, doplnená nejakými izolačnými parametrami. Do rodinného domu sa ale tá situácia trošku mení. Tam sa jedná o to, že vlastne vonku, keď je minus 15, vo vnútri plus 20, tie dvere nesmú mať tendenciu sa rozsiť. Preto tá konštrukcia je úplne iná, ako vlastne vidíte teraz tu. Základné črty zostávajú, čiže dve oceľové platne, zosilnený rám, vo vnútri nobasil po celej ploche, čiže veľmi kvalitný materiál, ktorý má výborné tepelno, protipožiarne, zvukovo-izolačné vlastnosti. Je dôležité zohľadniť práve tieto veci, odbornosť tých ľudí, ktorí sa tomu majú venovať, tradícia trošku na tom trhu, aby bol zaručený servis, aby bola zaručená nejaká kvalita. Dôležité je vybrať si výrobok, ktorý už má nejaké meno, ktorý už ľudia trošku možno poznajú. Veľa máme zákazníkov, ktorí si nás navzájom doporučujú. Tie dvere sú preto najpredávanejšie, pretože jednoducho tých zákazníkov si nájdu najviac. Na čo všetko teda treba prihliadať pri výbere bezpečnostných dverí? Ona aj tá situácia sa trošičku mení. Nie všetko sa dá urobiť v bezpečnostných dverách, tak ako keď máme povedzme drevené alebo plastové dvere, napríklad rôzne presklenia alebo nejaké podobné veci. Sú to dvere, ktoré sú štandardne skôr plné, tak aby tam samozrejme nemohlo prísť k nejakému ohrozeniu toho samotného dverného krydla, tým pádom priestoru za nimi. A môžu byť samozrejme rôznym spôsobom dotvorené. Tá estetika samozrejme v tých rodinných domoch býva samozrejme až na prvom mieste, to je jasné, ale na to sme pripravení. Vieme tie dvere urobiť či už v hladkom dizajne, ale vieme samozrejme urobiť aj napríklad dvere, ktoré vieme opatriť nejakým dekoračným rámikom podľa druhu, podľa výberu. Dá sa to krásne spojiť s interiérom, s exteriérom. Dôležité sú parametre pri týchto dverách, ako je nasiakavosť vodou a tak ďalej. Čiže proste musíme zachovať všetky parametre, na ktoré sú tí zákazníci zvyknutí pri exteriérových dverách. Ale zároveň ten bonus, tá čerešnička na torte je samozrejme bezpečnostná trieda 3 v tomto prípade. Takže vieme o tom aj, že existujú tzv. Falošné bezpečnostné dvere a práve bezpečnostné dvere. Čiže treba povedať... Falošných bezpečnostných dverí sa na trhu samozrejme pohybuje pomerne dosť. Jedná sa skôr o to, že sú to všelijakí výrobcovia, ktorí prichádzajú veľakrát z Číny alebo teraz rôzne poľské iné napodobeniny. A sú to dvere, ktoré sú naozaj riešené len veľmi, veľmi triviálne a maximálne ani do toho bytu, pretože nemajú ani tie základné bezpečnostné kritériá, ale rozhodujúce je na tom to, že tie dvere, keď sa vyberú zle, tak samozrejme robia veľké problémy. Je jasné, že každý ten zákazník si samozrejme vyberá svoj štandard, ale napriek tomu je čím ďalej viacej zákazníkov, ktorí práve chcú veci riešiť komplexnejšie. Či už je to v byte alebo v rodinnom dome. Vieme si povedať teda, aké najčastejšie chyby robia ľudia pri výbere bezpečnostných dverí? To prvé kritérium, ktoré by sa malo zohľadniť, sú parametre dverí. Nie je to o cene. Každé dvere majú svoje výhody, svoje nevýhody. U nás je to v prvom rade o tom, že my sa snažíme o komplexnejšie riešenie. Plastové dvere alebo drevené dvere vám vyriešia estetiku, vzhľad, dizajn, ale tú bezpečnosť sa vám nejakým spôsobom nevedia zabezpečiť, pretože je to predsa len materiálovo úplne niečo iné, ako keď máte oceľový čap, ktorý vychádza z dverí a vychádza priamo do pripraveného bodu v zárubni a zaistíte dvere. Jednoducho zaistí celý ten vstup a tú stranu, takže je to určite o niečom úplne inom. Ako teda môžeme zabrániť tomu, že keď sa vrátime domov, aby sme tam nenašli nejakú neželanú návštevu? Jednoznačne, čo sa týka hlavného vstupu, je to výber kvalitných bezpečnostných dverí, certifikovaných dverí, ktoré jednoducho majú už aj tú skúšku za sebou. Tých riešení je viacej. Určite každý objekt treba brať komplexnejšie.